Jebať na hokej. Myslím to úplne vážne, ako vášnivý hokejový fanúšik. Srať hokej. V poslednej dobe sa po neúspechu našich hokejistov rozbehla veľká verejná diskusia, kam speje náš hokej a prakticky všetci sa zhodli, že potrebuje viac peňazí a viac práce s mládežou. Je super, že prebehla verejná diskusia, ale naozaj sme Kanada alebo Švajčiarsko a náš jediný problém je, že nebudeme mať dostatok hokejistov v NHL, ktorí aj tak odmietnú ísť reprezentovať, aby neohrozili svoje miliónové kontrakty. Ja mám lepšiu tému na verejnú diskusiu. O vymieraní slovenského národa. A v hre je nie kvalita našich hokejistov a ich zmluvy v NHL, ale budúcnosť národa či existencia aj vašich dôchodkov. Čo tiež nie je celkom zanedbateľné. Čo poviete? Súčasný stav by som prirovnal k cirkusovému medveďovi. Volakedy, či už je tým myslený stredovek alebo minulé storočie, bolo omnoho viac zvierat na putovných atrakciách, kde zvieratá napríklad medvede prevádzali rôzne naučené kúsky. Dnes je tejto zábavy založenej na drezúre divokých zvierat našťastie omnoho menej. Ale predstavme si situáciu porovnateľnú s dneškom. Ekológovia by nebyli na poplach, pretože medveďom ubúda pôvodný biotop a že sú miesta, kde im hrozí vyhynutie. Ale hystericky by sa riešilo, či globálna úroveň ľadového medveďa žonglovať s loptou celosvetovo klesá. A filozofovalo by sa o tom, ako je dôležité, aby si mláďatá ľadových medveďov zvykali na hru s loptou už v útlom veku. A že cirkusanti a prevádzkovateľia putovných atrakcií potrebujú viac peňazí na lepšie klimatizované stany, kde by trénovali mláďatá týchto medveďov. Zatiaľ čo ľadové medvede sú ohrozené na vyhynutí a prichádzajú svoj pôvodný biotop. Ľudia, ja som fanúšik hokeja, ale naozaj je to teraz najdôležitejšia vec, ktorú by sme mali riešiť. Poďme verejne diskutovať o klesajúcej pôrodnosti. O tom, ako všetci mladí utekajú do iných krajín vďaka umelo vytvorenej príjmovej nerovnosti v rámci jednej trhovej únie s jednou menou. Poďme riešiť skutočné problémy ľadových medveďov a nie snehových vločiek. Chceš ma podporiť? Zdieľaj moje videá, posielaj ich svojim priateľom a nevol kisku.